Občas sa stáva, že vplyv a osobnosť človeka po jeho odchode z tejto zeme nestrácajú lesk. Práve naopak, spomienka naň sa šíri ako vlna na hladine vody z malého rodinného kruhu ďalej. Umocňuje sa a zväčšuje. Jeho meno sa spája s udalosťami a projektmi, prostredníctvom ktorých prináša jedinečné svetlo. Zanecháva dielo, ktoré isto chcel dokončiť ešte počas svojho života. Z množstva myšlienok, utópií a aktivít, ktoré nám François zanechal ako dedičstvo, je jeho posolstvo silne vyjadrené v jednom z jeho posledných listov. Uspieť znova a znova. Prečo? Aby sme pocitili radosť z dávania. Máj 1936 znamenal pre Francúzsko rozhodujúci obrad. Vo voľbách s prehľadom zvíťazila socialistická strana Národný front. Bola to prvá ľavicová vláda vo Francúzsku. O niekoľko mesiacov Národný front na čele s Léonom Blumom schválili neuveriteľné reformy, silne podporované ľudovou mobilizáciou. Práve počas tohto pohnutého obdobia sa v Girondíne v sobotu 29. mája narodil François. Françoisov otec pri pohľade na novorodenca v hluku štrajkov a sprievodov s predtuchou povie: Ten malý bude revolucionárom. Koncom 50. rokov François študuje v l'École des Ingénieurs v Marseille. Postupne sa prejavuje a umocňuje jeho sociálne cítenie a záujem o atypické a odlišné veci. Silné priateľstvá sa upevňujú a kamaráti z tohto obdobia sa stávajú v ľudských i pracovných dobrodružstvách navždy nerozlučiteľnými. Koľko párov sa stretlo počas tancovačky a začalo svoje spoločné dobrodružstvo vo veselom rytme letnej zábavy? Toto je aj prípad Françoisa a Françoise. Spoznávajú sa pri Valčíku 4. augusta 1963. Zaľúbení berú sa o rok neskôr v kostole Ver Giraud. V roku 1966 sa im narodí Pierre, prvé z ich 4 detí, nasleduje Jean, Paul a v roku 1982 Claire. Extrémne kreatívny, zvedavý a invenčný François strháva rodinu do svojich obohacujúcich a osviežujúcich dobrodružstiev. Raz v lete po návrate z dovolenky postaví so svojimi deťmi káru s plachtami. Pierre sa dáva tiež na drahu vynálezcu. Jeho prvé diela sú kanoe KTC a plastový flašinet. Jean otcovi po návrate zo svojho štvoročného pobytu v USA so zanietením rozpráva o internete, ktorý je vo Francúzsku ešte takmer neznámy. François je spočiatku skeptický. Po preštudovaní problematiky však s veľkým povzbudením ponúkne synovi jednu miestnosť v priestoroch svojho podniku. Pre Jeana a jeho priateľa Jean-Lucu je to odrazový mostík na založenie vlastnej firmy zaoberajúcej sa informačnými technológiami. Paul sa zapojí do spoločnosti Neveu a pracuje tam dodnes. Claire už ako malá vyrábala malé dekoračné predmety, ktoré predávala, aby pomohla chudobným. V 70. rokoch objaví François techniku rotoodlievania. Je to priemyselný proces na formovanie plastov. Základná surovina, plast v prášku, je nasýpaná do formy a spracúvaná za tepla tak, aby získala vnútorný tvar formy. Osvojuje si túto techniku a zavádza novinky, pridáva výrobkom rozličné farby. Výrobou polyetylénových septických nádrží zvyšuje obrat podniku. Počas svojho života získal 35 priemyselných patentov. V závodoch Neveu sú výborné podmienky na vytváranie dobrých medziľudských vzťahov medzi zamestnancami a jednotlivými spolupracovníkmi. Popri tradičných vianočných oslavách pre zamestnancov a ich detí sa každý rok stretávajú aj na veľkej rodinnej grilovačke, aby prežili pár spoločných a bratských chvíľ. Ľudská a sociálna citlivosť umožňuje Françoisovi pochopiť každého. Mnoho problémov sa vyriešilo vďaka dialógu a počúvaniu. Z mnohých stretnutí s priateľmi, klientmi a spolupracovníkmi sa rodia nové nápady. Niektoré sa aj priemyselne zrealizujú, ako napríklad polyetylénový tobogán, veľká skladacia preliezačka a mnohé ďalšie. Výskumy a pozorovania prinášajú Françoisovi mnohé poznatky v oblasti asanácie. Vo februári 1991 je pozvaný do skupiny expertov pre európske normy na úpravu odpadových vôd. Túto pozíciu zastáva 15 rokov až do svojej smrti. Vzťahy v skupine sú veľmi napäté, a to kvôli silnej konkurencii medzi podnikateľmi a rôznymi záujmami jednotlivých zastupujúcich krajín.
François, huževnatý pôžitkársky odborník, si získava partnerov sympatiou a profesionalitou. Záleží mu na tom, aby bola spolupráca výhodná pre každého. Študuje a podporuje riešenia, ktoré nekomplikujú prácu jeho konkurentov. Nakoniec sa v skupine rodí vzájomná spolupráca a nové priateľstvá, ktoré zostanú navždy pevné. Ešte aj dnes sa hovorí, že táto medzinárodná pracovná skupina bola iná ako ostatné. Po lete 1972, keď mal vážne zdravotné problémy, si François kladie otázku o zmysle života. Deje sa v ňom obrat. Od malička rád hovorieval. Ak chceš byť šťastný, začni tým, že budeš druhých robiť šťastnými. Teraz v zrelom veku sa táto myšlienka stáva naliehavou. Uzdravuje sa. Jeho dôvtip a znalosti sa rozvíjajú na maximum. Tento jeho sen, takmer až posadnutosť, ho pohlcuje. Vyjadruje to takto. Chcem sa o svoje znalosti, nápady a bohatstvo podeliť so všetkými ľuďmi dobrej vôle. Najlepšie ako viem. Kvôli tomu som sa narodil a pre toto som pripravený aj zomrieť. Fabriky pracujú v plnej prevádzke. Cíti, že musí urobiť všetko preto, aby sa ideál lepšej spoločnosti stal skutočnosťou. Jeho sen sa konkretizuje v Beuville, malej dedinke pri Agen, ktorá sa vyľudnila pre nedostatok práce. Kupuje okolité pozemky a financuje realizáciu plánu vodnej plochy na kúpanie a rybolov v obci. Do tohto projektu zapája priateľov a bývalých spolužiakov. Budovy sú zrenovované a prispôsobené pre sociálne byty. Vedľa rekreačnej zóny sa zrodila továreň, kde sa využívajú všetky Françoisove poznatky o opracovávaní plastov. Vyrábajú sa tam kajaky a surfy. Je to malá špecializovaná fabrika, kde nájdu prácu všetci tí, ktorí posedávajú na okraji cesty. Keďže prijíma veľké množstvo ľudí vylúčených a na pokraji spoločnosti, bývalých väzňov, vidiečanov bez práce a prisťahovalcov, riadenie tohto komplexu nie je jednoduché. Napriek tomu aktivita napreduje a fabrika sa stáva na niekoľko rokov európskym lídrom vo výrobe dosiek pre windsurfingy. Ale o 10 rokov neskôr pre mnohé zmeny v tomto odvetví musí sociálne laboratórium z Beuville otočiť list. V roku 1975 sa manželia Nouveovci spoznávajú s ľuďmi, ktorí svedčia o živote inšpirovanom evanjeliom. Sú očarení štýlom ich života. Vychádzajúc z intuície jedného mladého talianskeho dievčaťa sa do celého sveta rozšíril veľký duchovný prúd dialógu a aktivít, ktoré dali zrod tomu, čomu dnes hovoríme hnutie Focolare. Častý kontakt a hlboké zdieľanie s ľuďmi z celého sveta robí Françoisa citlivejším na životné podmienky jeho blížnych, blízkych i vzdialených. Focolaríni, zvlášť rozšírení v Brazílii, sa stretávajú so značnou sociálnou nerovnosťou. Počas svojej cesty do tejto krajiny v máji 1991 zakladateľka hnutia Focolare Chiara Lubichová apeluje na rozvoj kultúry dávania. Tento apel sa rýchlo konkretizuje v novom ekonomickom projekte Ekonomika spoločenstva v slobode. Táto výzva zarezonuje vo Françoisových ušiach. S horlivosťou, ktorá ho charakterizuje, píše hneď Chiare Lubichovej list. Som vnútorne presvedčený, že ekonomika spoločenstva je jedinou cestou, ktorá zabezpečí trvalo udržateľnú budúcnosť. Treba reagovať ihneď, bez obav z neúspechu. Objavil som technológiu, ktorá má cenu zlata. Chiara považujú za svoju. S ňou je možné zarobiť veľa peňazí. Dáme zo seba všetko, aby sme založili medzinárodné spoločenstvo lásky. Myšlienka ekonomiky spoločenstva v slobode nastupuje svoju cestu. Podnikatelia sa dávajú do práce a ekonómovia začínajú študovať tento fenomén. Vo Francúzsku sa vytvára skupina podnikateľov, ktorí majú spoločnú túžbu aplikovať túto myšlienku do svojich každodenných pracovných aktivít. François je medzi iniciátormi, vždy plný entuziazmu, pripravený čeliť problémom a ťažkostiam, ktoré sa objavia. V roku 1995 François prichádza do Brazílie, aby sa zúčastnil kongresu, na ktorom stretáva 200 podnikateľov túžiacich po spravodlivosti a bratstve rovnako ako on. Pozorne všetko počúva a keď sa na ňo obrátia, povie: Chcem žiť s vami túto geniálnu myšlienku. V tejto intuícii je čas utopie, sna, ale to, čo môžeme spraviť, je vsadiť na kultúru dávania. Som pripravený dať moje patenty, know-how, stroje, formy, všetko. Som rovnako pripravený učiť inžinierov a robotníkov a spolu s vami pracovať inak.
Pre François sa začína nové dobrodružstvo, ktoré ho vedie viackrát do priemyselného parku Spartaco blízko São Paula. Zrodí sa tak Rotožin, podnik na výrobu súdov na vodu a septikov z polyetylénu, vyrábaných procesom rotoodlievania. Zdá sa, že brazílsky trh nie je vhodný na takýto typ produktov, no François vsadí všetky svoje sily, poznatky a vlastné zdroje na to, aby tento projekt úspel. Podnik podstupuje hlbokú transformáciu a vyvíja nové pracovné postupy. Prichádzajú na trh nové produkty, ako napríklad samostatný systém na čistenie odpadových vôd, ktorý sa volá septorozptyľovač. Ten konečne úspeje. Výrobky si hneď získavajú vedúce postavenie na brazílskom trhu a sú exportované aj do zahraničia. V apríli 2006 je François hospitalizovaný pre veľké bolesti. Napriek alarmujúcim symptómom nepripúšťa zrušenie svojej ďalšej cesty do Brazílie. Ale nevyhnutnosť chirurgického zákroku prinúti Françoisa cestu odložiť. Bolesti neprestávajú a musí sa úplne vzdať svojej cesty do krajiny, ktorú tak miluje. Je to začiatok intenzívneho boja s chorobou. So silou, ktorou disponuje, sa opäť nechá pohltiť pracovnými projektmi. Recyklácia plastových zátok, potrebná na výrobu základnej suroviny, nové techniky odlievania plastov. Všetko a vždy so zameraním na úspech, o ktorý sa chce deliť. Uspieť a dávať. Dávať všetko. V stredu 23. augusta sa opäť vracia do nemocnice. Už z nej neodíde. V piatok večer patria jeho posledné slová neveste Amel, ktorá mu telefonuje z Maroka. V sobotu opúšťa svojich v prítomnosti dvoch starších synov a priateľa Reného. Na pohrebe je prítomný zástup priateľov, ktorí prišli zblízka i zďaleka, aby so slzami v očiach svedčili s hrdosťou a vďakou o tomto šľachetnom priateľovi, vizionárovi, vášnivom človeku. Skrátka géniovi. Pre mňa je ekonomika spoločenstva veľmi jednoduchá. Dáš a dostaneš. Čím viac dáš, tým viac dostaneš. Tak, aby si mohol dať stále viac. Je to jednoduché. Je to ekonomika dávania. To je všetko.